Ahojte, dnes vám poviem o mojom dni, uh -huh. môj deň. Čo to znamená deň? Deň má 24 hodín. Toto je kalendár, jún 2021 a toto sú dni, mhm. Uh -huh toto je deň, toto je deň, toto je deň, toto je deň a toto sú dni. Mhm. Jeden deň, dva, tri, štyri dni. A jún má 30 dní. Pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa, to sú dni. A toto je moja streda. Tak, poviem vám, čo robím ráno, čo robím cez deň, čo robím večer a čo robím v noci. Uh -huh. V noci spím. Hej, v noci spím a ráno toto je budík. Budík zvoní. Zvoní znamená crr. Uh -huh. tak ja nemám tradičný budík, nemám normálny budík, mám mobil. Mám budík v mobile. Tak môj budík zvoní, crn, zvoní o 6:30, o pol 7.00 6:30. 6:30 znamená pol siedmej. Tak o 6:30 zvoní budík a ja vstávam. Vstávam. Vstávam o pol siedmej. Čo robím ráno? Poprvé pijem vodu. Pijem vodu. Po druhé jem. Raňajky. Raňajkujem. Pijem vodu. Raňajkujem. Umývam si zuby. Umývam si zuby. A obliekam sa. Áno, obliekam sa. A to je všetko. Moja ranná rutina je minimalistická. Moja ranná rutina je veľmi minimalistická. Pijem vodu. Raňajkujem, umývam si zuby a obliekam sa. A čo nerobím? Nepijem kávu, nemalujem sa, nedávam si makeup. Uh -huh, nedávam si make-up, nečešem sa, nečešem si vlasy a nesprchujem sa. Prečo? Lebo mám iba 25 minút. Mám iba... 25 minút, tak robím iba moje priority. A moje priority sú voda a jedlo. Voda, jedlo a spánok. To sú moje priority. Tak, ale prečo mám iba 25 minút? Prečo? Lebo o 7:03 7:03 Idem na autobus. Toto je autobus. Uh -huh, a autobus ide o 703. Ale cesta z domu na zastávku autobusu, uh -huh, cesta trvá 7 minút. To znamená, že o 6:55, o 6:55, Idem z domu na zastávku autobusu a potom o 703 idem na autobus. A cesta autobusom. Cesta autobusom trvá 21 minút. Uh -huh. V ideálnej situácii trvá 21 minút, ale možno trvá 30 minút alebo 40 minút. Prečo? Lebo v Bratislave je veľa aut. Uh -huh. Tak, ale normálne v ideálnej situácii cesta autobusom trvá 21 minút. Tak, tu je zastávka. Uh -huh. Zastávka autobusu. A tu je práca, moja práca. Pracujem v škole, tu je škola. Tak cesta zo zastávky do školy trvá 6 minút. Tak o 7:30 som v škole. O pol 8 som v škole. 7:30 znamená pol 8. No ale čo je škola? Čo je škola? V škole sú študenti a študentky. Ale ja nie som študentka, ja som učiteľka. Tak ja neštudujem v škole, ja pracujem v škole. Ja učím v škole. Normálna slovenská škola začína o 8. o 8. o 800. Uh -huh. Normálna slovenská škola začína o 8.00, ale moja škola nie je normálna. Moja škola je špeciálna, tak moja škola začína o 8:10. Áno, mám extra 10 minút. Tak o 8:10 začína prvá hodina. Čo to znamená hodina? Slovo hodina má dva významy. Uh -huh. Normálne hodina znamená 60 minút. Uh -huh. Ale v kontexte školy. Hodina nemá 60 minút, má 45 minút. Uh -huh. A hodina znamená napríklad matematika, slovenčina, biológia a tak ďalej. Uh -huh. Tak, prvá hodina. Začína o 8:10, trvá 45 minút, to znamená, že končí o 8:55 uh -huh. a potom je prestávka. Prestávka je pauza. Cez prestávku študenti a študentky relaxujú, oddychujú. Uh -huh. a ja relaxujem cez prestávku. Prestávka trvá 15 minút. Uh -huh. Prestavka trvá 15 minút. Tak, prvá hodina, prestávka a potom je druhá hodina. Tak, prvá hodina, prestávka, potom druhá hodina a zasa prestávka, potom tretia hodina a zasa prestávka a tak ďalej. Uh -huh. Tak študenti a študentky, majú 6 alebo 7 alebo 8 hodín, ja mám iba 5 hodín a každá hodina má 45 minút. Každá hodina znamená prvá hodina má 45 minút, druhá hodina má 45 minút, tretia hodina má 45 minút, každá hodina má 45 minút. A prestávka má niekedy 15 minút, niekedy 10 minút. Uh -huh. Prestávka má 10 alebo 15 minút. Potom o jednej, o 13.00, o jednej, obedujem, je obed. Uh -huh. Obedujem. Hej. Obedujem znamená jem obed. Raňajkujem znamená jem raňajky a obedujem jem obed. Tak, o 13.00 obedujem. V škole je jedáleň. Čo je jedáleň? Jedáleň nie je reštaurácia. Uh -huh. Reštaurácia je drahá, ale jedáleň nie je drahá. Jedáleň je lacná. Mhm. Uh -huh. Študenti a študentky normálne obedujú v jedálni, aj moji kolegovia a kolegyne obedujú v jedálni, ale ja normálne neobedujem v jedálni. Prečo? Lebo jedáleň normálne nemá vegánske jedlo. Uh -huh. Ja chcem vegánske jedlo. Tak ja si beriem jedlo z domu. Uh -huh. Beriem si jedlo z domu. A nejem v jedálni. Tak, to je obed. A po obede zasa pracujem. Uh -huh. Po obede je 7 hodina. Áno. Uh -huh. 7 hodina. Tak, zasa učím. A potom mám mentoring. Čo je mentoring? Normálne školy, normálne slovenské školy nemajú mentoring, ale moja škola je špeciálna, tak má mentoring. Mentoring znamená, že ja a jeden študent alebo jedna študentka sa rozprávame. Uh -huh. Na hodine na hodine je asi 16 študentov a študentiek, ale na mentoringu je iba jedna študentka alebo jeden študent. Tak, a na mentoringu nerozprávame o matematike a o biológii, rozprávame o o hocičom. Tak. 7. hodina mentoring a potom máme meeting. Meeting alebo poradu. Uh -huh. To sú synonýma. Meeting, porada. Áno. S kolegami a kolegyňami máme poradu. Tam rozprávame a počúvame. A potom idem domov. Áno. Asi o 16.00, uh -huh, o 4.00, o 16.00 idem domov. Idem na zastávku a idem na autobus. V autobuse normálne čítam knihu uh -huh, a idem domov. Tak, a doma Nemám program, nemám plán. Prečo? Lebo ráno a cez deň v škole mám veľmi striktný plán. Uh -huh. Veľmi striktný plán. To znamená, mám uh, 25 minút, 7 minút, 21 minút, 45 minút, 15 minút, du, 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 du. veľmi striktný program. Ale doma, večer, nechcem mať striktný program. Chcem relaxovať. Chcem oddychovať. Tak nemám plány. Nemám program. A som unavená. Unavená. Unavená znamená, že nemám energiu. Uh -huh. Nemám energiu, Chcem spať, tak večer som unavená, tak relaxujem. Uh -huh. Pozerám Netflix, pozerám videá na YouTube, um, hrám sa hry na počítači a čítam knihy a tak ďalej. Relaxujem. Pasívne. Uh -huh. Relaxujem pasívne, lebo nemám energiu, som unavená. Tak a u a večer telefonujem. Uh -huh. e, telefonujem s priateľom alebo s priateľkou a telefonujem asi jednu hodinu. Uh -huh. Jednu hodinu telefonujem a mm, jem, večeriam. Áno, večeriam cez prestávky. Cez prestávky jem trochu, uh -huh. ale obedujem a večeriam normálne veľa. Nemám konkrétny čas, kedy večeriam. Uh -huh. Nemám konkrétny čas. Nevečeriam o 18.00, Nevečeriam o 19.00, nie. Mm -mm. Keď som hladná, tak večeriam. Áno, nemám konkrétny čas. Večer nemám striktný režim. Uh -huh. Tak večeriam, sprchujem sa, umývam si zuby a idem spať. A zasa nemám. Konkrétny čas, kedy idem spať. Keď som unavená, tak idem spať. Keď som hladná, večeriam. Keď som unavená, idem spať. Nemám striktný plán. Tak to je môj deň. Napíšte do komentárov, čo robíte vy, čo robíte ráno. Čo robíte cez deň a čo robíte večer. A na budúce, o týždeň, urobím video o škole. Urobím video o slovenských školách, o systéme škôl na Slovensku. Tak to je všetko. Čaute.